Bitcoin, jeho najväčšou silou je, že rieši nepredvídateľnosť vo finančnom systéme. Teraz si predstavte, že žijete v Sýrii alebo v Afganistane, ako tu už dnes bolo spomenuté. Žijete normálnym bežným životom, vaše deti chodia do školy, pracujete, lenže jedného dňa sa nad vašimi hlavami zjavia drony, stíhačky, bombardéry a začnú vám likvidovať mesto. Vašou jedinou možnosťou je, že potrebujete utiecť. To, že ste si nemohli majetok zobrať so sebou, má dopad na to, na váš životný štandard a na to, ako začínate. Teraz si predstavte, že používate Bitcoin. Keď potrebujete odniekiaľ utiecť, tak veľmi rýchlo viete svoj majetok dostať do Bitcoinu a váš všetok majetok je zrazu len na jednej adrese. V tejto adrese existuje len jeden jediný privátny kľúč, ktorý odomýka Bitcoiny a umožňuje ich poslať niekam inám. Keby vás vyzliekli aj do naha na hraniciach, nikto vám nesiahne na to vaše bohatstvo, pretože zrazu sa vaše telo a vaša myseľ stáva vašou vlastnou bankou. Vďaka technológii viete na novom mieste začať život na podobnej životnej úrovni, aký ste viedli tam, kde ste žili. Ak sa ti páčia podobné bitcoinové myšlienky, sleduj naše MTH kanály a my už sa vidíme pri ďalšom videu.